Kamoši, čaute. Prinášame vám niečo navyše. To niečo navyše bude v Sugarvode. Bude sa to volať Plus program. Bude to určené pre tých z vás, ktorí prejavili záujem si sem tam spestriť svoj život nejakou účasťou na súťaži. To znamená, že chcú na sebe trošku zapracovať, či už na nejakej technike, na nejakom skille, prípadne chcú trénovať veci, ktoré za štandardných okolností na lekciách nemáme. Teoreticky z kapacitných dôvodov, to znamená nejaké kombinácie mašín, alebo prípadne workouty, ktoré sú naozaj pestré z hľadiska vybavenia, poviem príklad 2 jednoručky, hrazda, kruhy, mašina, švihadlo a teda. Samozrejme, kde by sme to všetko zohnali a rozložili na tej lekcii. Takže presne tieto veci si budete môcť zatrénovať, ak budete mať záujem o ten Plus programming. Takže asi tak. Bude k dispozícii pre každého z vás zadarmo. Stačí o ten programming prejaviť záujem. Prejaviť záujem znamená, že napíšete mne alebo optimálne trénerovi Lukimu. Dáme vám prístup k tomuto programingu, ale nie je to záväzok, že ho musíte trénovať. Je to v podstate taká jemne vyžiadaná vec od vás, lebo chceli by ste na sebe zapracovať. Hlavne tí, ktorí máte viacej času a energie. Ale nechceme to myhnať do tých takých, nazval by som, že atletických vôd, lebo vieme, že a človek, ktorý robí crossfit iba z lásky k športu, pre endorfíny a prípadne hobby atlet, je určite šťastnejší a zdravší ako ten, ktorý tomu obetuje veľa alebo príliš veľa. O tom môžeme kľudne veľa debatovať. Takže asi toľko k tomuto benefitu. A ak by ste o to mali teda záujem, tak nám píšte. My budeme radi a uvidíme, aká bude spätná väzba. Čaute.